Tu v Národnom parku Veľká Fatra, kde sa práve nachádzame, tak ešte stále prežíva populácia hlucháňa. Presný počet vám nepoviem, ale napríklad na tomto mieste to môžu byť možno jednotky, prípadne desiatky jedincov. Tu sme našli akurát stopu hlucháňa a pri tejto príležitosti si môžeme teda jednak ukázať, že ako vyzerá, že v podstate je to taká typická bežná vtáčia stopa, že proste vidíte prsty a vzadu tú ostrohu. A čo je zaujímavé na tej hluchánej nohe, tak je to, že my sme sem došli v snežniciach, aby sme sa nezabárali, a ten hlucháň má vlastne snežnice celý čas na nohách. Hlucháňa môžeme považovať za určitý indikátor toho zachovaného prostredia. V prípade, že ten hlucháň stráca početnosť, tak je to signál nejakého vážnejšieho problému. Napríklad v Tatranskom národnom parku na niektorých miestach tá populácia sa začína vzmáhať. A to nám vlastne ukazuje, že ešte nejaká nádej tu je, ale musíme naozaj zabrať a nemôžeme si už dovoliť nejaké ďalšie straty toho jeho prostredia. Vyrazili sme zo Smrekovice smerom na Janošikovú kolkáreň. Pred začiatkom rezervácie práve teraz stojíme. No a už cestou sem sme mali možnosť dvakrát nás prekryžovali vlčie stopy, aj stopy toho hlucháňa. Veľa ľudí práve s takýmto očakávaním do toho ide, že chcú vidieť. Nie vždy sa to podarí. Nie je to 100%, je to divoká príroda, jednoducho tá pravdepodobnosť je veľmi vysoká. Nakoniec sa nám podarilo aj nájsť takýto pobytový znak po hlucháňovi, to je trus, zhruba podobnej hrúbky ako malíček. Niekoľko centimetrov dlhý zahnutý valček a vidíte, že zloženie je, dá sa povedať, že 100% ihličie. Zrovna toto miesto je pre hlucháňa dosť dôležité, špeciálne v zime. Už sme si teda povedali, že sa živí v zime takmer na 100% iba smrekovým ihličím, čo je dosť ťažko stráviteľná potrava. Zobkajú piesok a malé kamienky. A jediné miesto, kde sa k ním dá jednoducho dostať, je na takýchto vyvrátených stromoch. A toto je to brúsenie. Takúto komentovanú exkurziu som ešte nemal možnosť zažiť, ale dostal som to darček od dcéry, tak som to rád využil. A veľmi sa mi tu páči, pekná príroda, dobrí ľudia. Videli sme stopy hlucháňa, takže z toho sme boli úplne nadšení. Fotili sme sa s nimi a videli sme krásu slovenskej prírody, ktorú by sme si mali vážiť a uchovávať. Takéto exkurzie sú dôležité, aby ľudia pochopili, že máme tu ešte takéto zbytky prírody, ktoré treba chrániť a že sú tu tie pralesy, kde by sa nemalo zasahovať, ničiť príroda, ťažiť drevo a tak ďalej. Keď je to posolstvo a tie informácie odovzdané a zažijú ľudia pekný deň v krásnej slovenskej divokej prírode, tak to splní tie očakávania, aj keď samozrejme nie vždy tam tá čerešnička je. Ten dotyk s tou divokou prírodou a to vysvetlenie tých súvislostí priamo na mieste má často ten nejaký transformatívny efekt a myslíme si, že ľudia budú chcieť chrániť prírodu len vtedy, keď tomu budú rozumieť a keď budú mať ten zážitok z tej prírody, aká je v tej svojej divokej forme.